prišiel. Ahoj, čo tu robíš, ha? Kde sa tu berieš? Ako sa máš, Maričuj? Povedzme, že dobre. Ale je pravda, že som trochu unavená, pretože dosť mi dáva zabrať vzdelávanie. Tak takú únavu ti doprajem. Chcela by som byť s tebou. Poď, no tak poď. Počkaj, zaparkujem auto, vydrž. Nechaj ho tu. Zaparkujem ho. Nie, nechaj ho tu. Poď, je to veľmi súdne. Poď, no tak. Nie, nikto ti ho neukradne, nič sa neboj, poď už. Prečo mi aj ty nedávaš hodiny, Juan Miguel? Vieš, Maričuj, mám málo času. Stále budeš mať menej času. Stále menej? Prečo? Keď sa oženíš s Estefaniou, blíži sa vám to. Ešte máme mesiac času. Veď to bude hneď, ha? A čo si mi chcela povedať? No, že či ma po tej svadbe vezmeš bývať k sebe. Chceš bývať u mňa? A čo? Maričuj, to nepôjde. Ale teraz si muž bez ženy, nie? Vtedy to vyzeralo čudne, že som tam s tebou, ale teraz budeš mať ženušku, tak nebude nejaký problém. Čo povieš? No tak. Vieš, ja... Nie, nevykrúcaj sa, tak si to povedal. Nakoniec ešte povieš, že nie. Nie, Maričuj, to nejde. Totiž sú tam aj iné prekážky, ver mi. Do frasa, no dobre, poďme, čo si vymyslel? Hovor. Vieš, že tam so mnou býva Onélia. A ty dobre vieš, že s ňou boli problémy. Dobre, a kto je seniorom v tvojom dome? Ty nie? Tak teda pekne pôjdeš a povieš tej jedovatej starej babizni, že ty chceš, aby som tam s tebou bývala. Potom jej padne sánka a vec bude celkom jasná. Pozri, Maričovi. Ide o to, že... Juan Miguel, prestaň sa vyhovárať. Keď sa oženíš, vezmeš ma k sebe. No tak, poďme už, áno? Platí? O čo ti ide? Nie si tu u sudcu šťastná? Čistú pravdu? Tak trochu som šťastná. Ale ty si môj záchranca, nie? A ja som ako taký psík, ktorý stále hľadá trochu lásky a pozornosti. A to je všetko, vieš? Maričovi, vieš... Tak už prestaň, vezmi ma so sebou. No tak. Tak čo, vezmeš ma k sebe? Maričovi, o tom sa porozprávame inok. Dobre? Dobrý deň. Ahoj. Uhnite mi z cesty, už sa to nesie. Čo to má byť? Povedala som vám, že mám pre vás svadobný dar. Tak to rozbaľte. Tak sa pozrieme. No, to musíš tu z dola. Pozri sa. Zo spodu? Áno, zo spodu. Aby si nezničil tú stúl, vieš? Počkaj. Podrž to. No tak, ako sa vám to páči? No, je to originálny darček. Áno, ďakujeme, Mariču. Muselo toho veľa stáť. No ale nie, čo ťa potom? Chcela som vám darovať niečo krásne a tu to je. Nie? No, ja už musím ísť. Mám tam objednaných pacientov. Prišiel som ťa len pozrieť, lebo dnes večer nemôžem prísť. Dovidenia. S Bohom, doktor. Dovidenia. Dovidenia. Odprevádím ťa, drahý. Dovidenia, Patricio. Môžeš to nechať tu, na skrinke. Dobre.